Saganov triumf v ankete bol logickým vyústením jeho vynikajúceho roka. Peter počas neho dosiahol v profesionálnom pelotóne 22 víťazstiev, čo bolo najviac na svete. Člen týmu Carondale obhájil na Tour de France zelený dres pre najaktívnejšieho cyklistu. Cenu za neho prebral otec Ľubomír. Dúfam, že na ďalší rok sa vidíme na podujatí osobne a budem si môcť prebrať takúto istú premiu, ako tento rok som mal.